Pred spaním sa pomodli túto modlitbu a odovzdaj svoj deň Bohu. Budem k vám úprimný. Nie každý má zaručený zajtrajšok. A mnohí z nás aj dnes večer zápasia s nepokojom, s úzkosťou, strachom, stresom, výčitkami, nespavosťou či obavami z budúcnosti. Niekto sa bojí nočných môr, iný cíti samotu. Ďalší má nepokojné myšlienky, ktoré mu nedajú zaspať. Ale tu je dobrá správa. Náš Boh je blízko. A keď mu odovzdáme svoje starosti, on nám dá svoj pokoj. Poďme teda ukončiť tento deň tým, že ho strávime s našim stvoriteľom a spasiteľom v mene Ježiša Krista. Písmo hovorí: poďte ku mne všetci, ktorí sa namáhate a ste preťažení, a ja vás posilním. Vezmite na seba moje jarmo a učte sa odo mňa, lebo som tichý a pokorný srdcom, a nájdete odpočinok pre svoju dušu. Pane, prosím, očisti ma, aby som mohol v tento moment prísť pred tvoj trón a prosiť. Prosím, odpusť mi každý hriech, ktorý som sa dopustil slovom, skutkom alebo myšlienkou. Očisti ma svojou krvou, Ježiš. Zo srdca ti ďakujem za dnešný deň, za všetko dobré, aj za to, čo bolo ťažké. Verím, že si dnes bol v mojej prítomnosti a že si ma viedol. Tento deň, ktorý si ty stvoril, sa blíži ku koncu. A rovnako tak, ako som ho vložil do tvojich rúk, odovzdám ti aj môj spánok. Tvoje slovo hovorí: Pán je môj pastier, nič mi nechýba. Pasie ma na zelených pasienkach, vodí ma k tichým vodám, dušu mi osviežuje. I keby som mal ísť tmavou dolinou, nebudem sa báť zlého, lebo ty si so mnou. Dobrota a milosť budú ma sprevádzať po všetky dni môjho života. Hospodin, prosím, chráň môj dom, moju rodinu a môj spánok. Pošli svojich anielov strážiť každý roh, dvere aj okná. Ty preber kontrolu nad mojou mysľou. Nech každý sen, ktorý mám, je od teba. Prehlasujem tvoje slovo, ktoré hovorí: v pokoji sa ukladám a usínam, lebo len ty, Pane, ma necháš odpočívať v bezpečí. Pane, ja ťa prosím, naplň moju myseľ pokojom a moju dušu odpočinkom. Ulož moje srdce do tvojich rúk. Ďakujem ti za tvoje slovo, ktoré hovorí: ten, kto býva v skríši Najvyššieho, bude nocovať v tôni Všemohúceho. Vyhlasujem, že dnešnú noc budem spať v pokoji, lebo ty si môj pastier a nič mi nebude chýbať. Ty si moje útočište a pevnosť moja. V tebe mám dôveru, Bože môj. Tvoja pravda je štítom a pancierom. Nebudem sa báť nočnej hrôzy, ani šípu letiaceho vodne. Pane, ja prijímam do svojho srdca písmo. Keď ľahneš, nebudeš sa strachovať, ale budeš ležať a odpočívať. A tvoj sen bude sladký. Ďakujem ti, Pane, v mocnom mene Ježiša Krista. Teraz prosím, zavri oči. Na minútku sa zastav a nechaj, aby sa Božie slovo počas tejto pauzy uložilo do tvojho srdca. Nech pokoj Pána naplní tvoju myseľ, tvoju dušu a tvoj dom.
Ja sa modlím, aby tento pokoj zostal s tebou aj počas noci. Ak veríš, že Boh dnes koná v tvojom živote, napíš do komentára Amen. Spolu môžeme vytvoriť reťaz modlitby, ktorá sa dotkne mnohých. Boh vám žehnaj v mocnom mene Ježiša Krista. Amen.